Poznáte ten pocit, keď nemáte s peniazmi čo robiť? 12-ročný chlapec, alebo koľko mohol mať, si od nás na stanici pýtal cíčko. No ne, tam týpek nás naháňa. Ja to budem nahádať že celé, lebo nás to niekto príde povedať. Kámo, momentálne sme zasekli automat, to Vlťanoch. Jo, ešte sme sa rozhodli ísť dobrovoľne do Leopoldova, kde nás takmer dobodali, ale toto je rovná druhé video, keďže je to moc dlhé, takže vyjde part 2. Kámo, kde sme momentálne? V Leopoldove. Kde sme momentálne? Sme v Leopoldove. Je? To je Tigerpoldov. Sme v Martine, momentálne. Ja nie som tak vtipný človek, kámo. Nie si. Momentálne sme v Leopoldove, ideme našiť Maťa z Leopoldova, lebo je to frajer. Ideme si pýtať autogram, ideme si dať podpísať kameru. A on ešte si bude pýtať od nás podpis. Jaj. Keď sa tam tak bavíme, tak mám ešte slovo napríklad, to by nebol celkom zlý nápad. Áno, tu máte Instagram, tu máte, nevidím, ďalší Instagram. A tu je môj Instagram. Momentálne sa ideme pokúsiť nájsť nejakú krásu Leopoldova. A skúsime nájsť nejaké dobré automaty. Ja to zase mohol. Ovocíčko, Najskôr to budú automaty, lebo automaty on to predsa. Potom skúsime nájsť nejaké dobré kompozície na fotky. A potom pôjdeme počať to preč, kamo. Čo najskôr, ale. Čo najskôr. Kamo, ako zatiaľ to nevyzerá na akože človeka, čo mi raz išiel dobodať, hej, takže zatiaľ by som povedal, že to je celkom safe. Ak sa pýta, že prečo som v Leopoldove, tak je to preto, lebo helikoptéra, ktorú sme mali ísť práve do Trenčína, tak bohužiaľ to skrachovala a padla sem. Samozrejme, že ja som to prežil, keďže ja mám toľko peňazí, že vlastne ja som si kúpil normálny reboot, hej. Takže mňa rebootli spolu s chalanmi, aj sa zaplatili tiež samozrejme. A bohužiaľ to nemám čo robiť, musím počkať na ďalší vrtuľník a potom to vyvneme. Lebo tu nie je tak na dobodanie, máme takého miliardára ako som ja. Yes. Takže práve preto sa tu ideme skúsiť nejako zabaviť, takže držím nám palce, aby nás niekto nedobodal, kamo. Čo je podľa teba tam na konci? Okrem toho, že smrť. Ja si myslím, že nejaká akože tajná pikovárna. Pikovárna. Hej. Dobre, pre kontext sme mentálne retardovaní. Nie, že by sme išli niekde do centra a reálne fotiť fotky. My sme zašli hneď reálne do tej najviac tmavej uličky, kde by som sa vôbec nečudoval, kde boli, že ihly, obvezy, krv, striekačky, drogy, inekcie, prášky a neviem čo všetko. Však to, čo sme objavili, uvidíte o chvíľku. Celý čas sme klamali chlapci, my sme vlastne išli iba schladiť, lebo máme tu krásny bazén. Yes. Hodíme sa teraz do plaviek a pojeme sa vykúpať. Taký bol reálne náš cieľ. A toto nám patrí, bohužiaľ, ten bazén ešte. áno, je to samozrejme naše. Bohužiaľ sme tým vrtuľníkom nešli, hej, neskrachoval ani nič, takže to som bohužiaľ klamal, pretože to bolo moje prvé a jediné klamstvo. Ja som nikdy v živote neklamal. A mám dobré osvetlenie, kámo, to je mega modné. Pekné. Takže ideme sa vykúpkať, chlapci, a no a vidíš, už si rady tam aj ísť. Bazénik krásny, Adam aj neváhal, už oblečený skákal tam. Voda fajná, pekne čistučky, pokračujeme v adventúre. Chlapci, ešte som sem prišiel asi urbexovať, to bol hneď po našom bazéne náš druhý task. Takže ideme sa pozrieť, čo tu je, čo tu nás vybavné, kámo, pretože mám pocit, že tu na niečo sa fakt zle stane. Ale sleduješ do konca, aby si zistil, čo sa stane. Tu nám vidíme, že máme už hneď prvú obeť, človek to zatiaľ není, ale tak bojím sa, že chvíľku to bude, kámo. Momentálne sa nachádzame na nepriateľskom území. Počet obyvateľov 0. Žiadne známky života zatiaľ. Zombici zatiaľ žiadny. Ale bojím sa, že sa čoskoro objavia, takže musíme byť potichu, aby sme tu náhodou niekoho nezbudili. Jak sa dostaneme dnu? Ťažko povedať. To je v riti. Ja z druhej strany vchod. Nesmieme prelezť cez strechu, však tam je veľa diera. Ideme to skúsiť ešte obehnúť, pretože toto je veľmi nebezpečná misia. My sme samozrejme úplne vyšpičkovaní profesionáli, toto neskúšajte doma. Ak to náhodou pozeráte, tak prosím, vystrelte signál pištolou niekde do vzduchu, my si vás nájdeme a spolu založíme nejaký tábor preživších a budeme mlatiť Maďarov. Takže prosím, ak toto náhodou uvidíte na internete, určite sa ozvite, lebo v takýchto ťažkých situáciách je veľmi ťažké prežiť. Takže prosím vás, sme ľudia a musíme držať pokope. Až na Maďarov teda, no. Ideme pozrieť druhú stranu,
či tam náhodou nebudú nejaké zásoby. Momentálne máme tu dom, neviem koho, dúfam, že tam nikto není, pretože ak áno, je dosť pravdepodobné, že to je všetko len pasca. Bacha, vidíte to? Vidíte to? Kámo, ona je určite nakazaná. Bacha, tá bude mať besnotu. Stavím sa s vami. Yes, kámo, Musíme aj ty byť si fakt besný, potichu, yes. musíme byť fakt potichu, pretože fakt tu nám môžu byť nejakí dinosaury. A musíme si zobrať iba ľud. Treba nám nejaké lekárničky, najlepšie náboje a nejaké jedlo, nejaké konzervy najlepšie. Vodu netreba, však čo? Ale treba byť fakt opatrný, keďže už len kvôli veciam, ako sú odpadky, tak vieme, že toto je fakt nepriateľská oblasť a fakt sa tu môže stať niečo veľmi zlé. Zatiaľ sme ruky, nohy nenašli, ani žiadne iné čreva. Iba krk. Aha. Niečo tam bliká pravdepodobne, ak to nie je moja kamera, ale čo je? Bohužiaľ je to zamknuté, takže skúsim nájsť ešte nejaký iný východ. Tu, vidíš ju? A to je ďalší záplodok. Musíme byť veľmi potichu, lebo ju vyplašíme. Pravdepodobne nás zautočí za chvíľku. Takže ju treba ľahko sledovať, ale nenavязovať očný kontakt, pretože ako môžete vidieť, už sa nenápadne približuje. Ale treba byť fakt potichu. Vidíte, tu máme trosky. Tu vidíme trosky už. Sme fakt v zlej oblasti. A nikto nevie, čo tu môže číhať, kámo. Dosral som sa práve asi. Vidíte to tu? Je to fakt vidieť, že to je Leopoldov. Pravdepodobne tu na bývalí majiteľia chodievali srávať. Ale mám pocit, že z tej latriny už nič neostal. Sme obklopení. Oni nás zostali. Musíme ísť rýchlo preč odtiaľto. Keďže oni po nás pôjdu. My by sme sa dostali dovnútra, keby skočíme na strechu a vejdeme dovnútra. Tade by sme sa vedeli dostať, no. Tade by som ťa prepchal tade. A ja. Vyzerá to tu, že tu majú svoju tajnú skryšu. Takže sme v ich teritoriu. To znamená, že musíme ísť veľmi rýchlo a potichu hlavne preč. Pretože fakt nás napadlo. Vidíte ich? Vidíte ich? Už číha. On chce zautočiť. Ja to viem. Dobre, pre viac podobných videí nezabudnite like a odber signálu pištol, vieš, určite. My už musíme ísť kam, už idú. Pri prechádzke Leopoldom sme však narazili na jeden menší problémik a to je toto auto. Vidíš, akom je stave, hej, to je asi jasné, že tamto auto není úplne len tak legálne postavené. Každopádne chcel som si to auto odfotiť, no to ma zastavil jeden pán so psíkom. Je dosť možné, ten psík sa volal, že Kolačik. Asi chápeš, čo tým myslím? Spýtal som ho, či s autom je nejaký problém a spýtal som ho, či ho mám v plne zverejňovať na internet. A nakoniec sme sa pekne dohodli. Od pána neprišla nejaká žiadna agresívna komunikácia ani odo mňa a všetko sa nakoniec vyriešilo úplne pokojne. Čo hovoríš na nový vizuál? Striham momentálne v DaVinci, asi tam už dlho neostanem, ale tak o tom potom. Je mi jasné, že to auto tam nebolo úplne legálne, ale vedel by som o tom povedať, ale nechcem zbytočné problémy, nechcem tu riešiť zbytočnosti, takže nechám to tak. Povedal som to, čo som mohol povedať, zbytok nechávam tak, to už nech si ostatní robia, jak chcú. No a za 13 odoberateľov sa do Leopoldova vrátime znova. Silnejší a lepší.